Kúpim čo za slepých idiotov to hra. Začala hra, ja som začal písať do toho na mobil a ne, a kúpim sa akože stojím si a úplne kretenizmus. Pozri, ja si tu stojím. Nikto si ma nevšimol celý čas, ty kapes, pozri, tu sú všetci. Teraz som do nich začal strieľať a slepí a nevedeli, odkiaľ to ide. Dobre? Tu som sa nepohol z miesta, iba stojím a strieľam si žena. Dobre? Totálne slepý, alebo ja nechápem, čo je to proste za ľudí.